Nikolaj Nosov Nevedkové dobrodružstvá. Kapitola 3. Ako bol Nevedko maliarom. Tubôčka bol veľmi dobrý maliar. Nosil kabátik, ktorý nazýval kacabajkou. Bol to pohľad, keď Tubôčka oblečený do svojej kacabajky, dlhé vlasy začesané dozadu, stál pred stojanom s paletou v ruke. Hneď každý videl, že je pred ním skutočný umelec. Nevedko po tej udalosti, keď nikto nechcel počúvať jeho muziku, rozhodol sa stať sa maliarom. Prišiel k Tubôčkovi a vraví: Počúvaj, Tubôčka, aj ja budem maliarom. Nože mi daj nejaké farby a štetec. Tubôčka vôbec nebol lakomý. Dal Nevedkovi svoje staré farby a štetec. A práve vtedy prišiel k Nevedkovi priateľ Huňka. Nevedko vraví: Sadni si, Huňka, odmaľujem ťa. Huňka sa potešil, chytro si sadol na stoličku a Nevedko ho začal maľovať. Chcel ho zobraziť čo najkrajšie. Nuž namaľoval mu červený nos, zelené uši, modré pery a pomarančové oči. Huňka chcel čo najskôr vidieť svoj portrét. Od netrpezlivosti neobsedel na stoličke a ustavične sa vrtel. Nevrť sa, nevrť, vravel mu Nevedko, lebo sa nebudeš podobať. A teraz sa podobám? Spýtal sa Huňka. Veľmi sa podobáš, odpovedal Nevedko a primaľoval mu fialovou farbou fúzy. Nože, ukáž, ako sa podarilo, prosil Huňka, keď Nevedko dokončil portrét. Nevedko mu ukázal. A vari som ja taký? Vykríkol Huňka preľaknutý. Pravda, že taký? A ty si čo myslel? No, a fúzy si mi na čo nakreslil? Ja predsa nemám fúzy. Veď ti niekedy narastú. A nos je prečo červený? Aby to bolo krajšie. A vlasy sú prečo belasé? Vari, ja mám belasé vlasy? Belasé, odpovedal Nevedko. Ale ak sa ti nepáčia, môžem ich spraviť zelené. Nie, to je na nič portrét, povedal Huňka. Daj, roztrhám ho. Prečo nivočiť umelecké dielo? Odvetil Nevedko. Huňka mu chcel portrét vziať i strhla sa bitka. Na zhon pribehol Vševedko, doktor Pilulka a ostatní fafrni. Čo sa bijete? Spýtujú sa. Vy nás rozsúďte, zakričal Huňka. Povedzte, kto je tu nakreslený? Však to nie som ja. Pravda, že nie ty, odvetili fafrni. To je akési strašidlo do maku. Nevedko vraví. Neuhádli ste iba preto, že som ho nepodpísal. Hneď ho podpíšem a všetko bude jasné. Vzal ceruzku a napísal pod portrét tlačenými písmenami Huňka. Potom zavesil portrét na stenu a povedal. Nech visí, všetci naň smú hľadieť, nikomu sa nezakazuje. Všetko jedno, povedal Huňka. Keď si ľahneš spať, ja prídem a zničím tento portrét. Ja si v noci neľahnem, ale budem strážiť, odpovedal Nevedko. Huňka sa urazil a odišiel domov. A Nevedko si večer naozaj neľahol. Keď všetci pospali, vzal farby a maľoval fafrnou. Pampúšika namaľoval takého tučného, že sa na portrét ani nevmestil. Ponáhľajka nakreslil na tenučkých nôžkach a vzadu mu, kto vie prečo, primaľoval psí chvost. Poľovníka Guľku zobrazil, ako sa nesie na fuľke. Doktorovi Pilulkovi nakreslil somárske uši. Jedným slovom, všetkých zobrazil veľmi smiešne. Nad ránom rozvešal portréty po stenách a popodpisoval ich, že z toho bola hotová výstava.
Prvý sa zobudil doktor Pilulka. Zazrel na stene portréty a rozosmial sa. Tak sa mu zapáčili, že si založil aj cviker a začal si ich pozerať veľmi dôkladne. Pristúpil ku každému portrétu a dlho sa smial. Chlapík si, Nevedko, povedal doktor Pilulka. V živote som sa tak nezasmial. Na ostatok zastal pred vlastným portrétom a prísne sa spýtal. A toto je kto? Varia? Nie, to nie som ja. To je veľmi zlý portrét. Daj ho dolu. No čo dolu? Nech visí, odvetil Nevedko. Doktor Pilulka sa urazil a povedal. Ty si, Nevedko, ako vidieť, chorý. Máš čosi s očami. Kedy si videl, že by som mal namiesto nosa teplomer? Musím ti dať na noc ricínového oleja. Nevedko mal ricínový olej strašne nerád. Naľakal sa a vraví. Nie, teraz už aj sám vidím, že je portrét zlý. Sňal zo steny Pilulkov portrét a roztrhal ho. Za Pilulkom sa zobudil poľovník Guľka. Aj jemu sa portréty páčili. Prizeral sa na ne a dobre nepukol od smiechu. Ale potom zazrel svoj portrét a bolo po jeho dobrej vôli. To je na nič portrét, povedal. Vôbec nejaká podobnosť. Zlož ho, inak ťa už nevezmem so sebou na poľovačku. A Nevedko musel zvesiť aj poľovníka Guľku. Tak bolo aj s ostatnými. Všetkým sa páčili portréty iných a ich vlastné sa im nepáčili. Na samý ostatok sa prebudil Tubôčka, ktorý podľa svojej obyčaje spal najdlhšie. Keď zazrel na stene svoj portrét, strašne sa nahneval a povedal, že je to nie portrét, ale netalentovaná neumelecká mazanina. Potom portrét zo steny strhol a Nevedkovi odňal farby a štetec. Na stene zostal iba Huňkov portrét. Nevedko ho sňal a šiel s ním k priateľovi. Huňka, chceš, darujem ti tvoj portrét. A ty sa za to so mnou pomer, navrhol Nevedko. Huňka vzal portrét, roztrhal ho na kúštičky a povedal. Dobre, mier. Lenže ak ma ešte čo len raz namaľuješ, nikdy sa s tebou nepomerím. Už nebudem viac maľovať, povedal Nevedko. Maľuješ a nikto ti nepovie ani ďakujem. Všetci len nadávajú. Nechcem viac byť maliarom.